Jaro. Čo je? Nič, super. Čo je, Jaro? Ja vám to chcel povedať, že keď zavriem oči, tak normálne mám pocit, aký by som išiel po svojich. Ne? No, to je pred dvoma rokmi, ak si dobre pamätáš. To som vtedy povedal, ne? Že, či ty si to povedal? Či, ja som to povedal. Cítim. No. No, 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 presne tak. No, tak to bolo pekné. Tak. Je to super. A keď zavriem oči, tak viem aj, ktorú nohu zaberáš. Ľava, práva. Ľava, pravá, že? Ľava. Jak sa teším, ty vole, normálne pred chatu si laškať, vychutnať si panorámata. 100 000. Ako na vináčke. Ako na normálnej vináčke, hej? Na takej lepšej. No koľko? Priemer. Koľko podľa teba vážim? Tak to keď vám nesieš. Či nevieš odhadnúť? 80 to bude. 80? Ježiš Mária. Ale pocit to bolo dobré. Ježiši. Dobre?
diktafón. No niekde sme ho... Hej, no lebo tak na tom by to bolo lepšie, vieš? Tom... Ešte počkaj, hej? No však kto vie? Počkaj, ešte ten diktafón vidíte. Môžeš, jasné. Toto je bomba. Môžem?